Čo hovoríš po tom prelezení? No, myslím, že rozlizla som sa dobre. Ideme do Tatier, hej? Poďme, poďme. Pekné pózy, Peťo. To tebe robím. Počúvaj, už to ti aj drážka urobila. Vidím na dve časti. Ale je tu pekne, romantický, pekný letecký deň. Pasiete? Pašienkári. Popasieme. V týchto pasienkách tu na trávičkách. Neviem. Čo hovoríte, pani Kováčová? Toto bylo jenom pro technicky zdatného borce. Počúvaj, Maťo, chodeš zakladať. Akú chceš variantu? Vzdušnú, exponovanú, alebo... Takú prítomnú ku skale. No ale pritul sa, Maťo, pritul sa k nej. Chceš cítiť teplo domova? Neviem, kto bude cítiť skôr. No ako sa ti to páčilo? Povedz nám svoje dojmy. No, Martinka. vzduch pod zadkom. A tak. A že si panenke Márie a takéto. No, začalo to panenkou Máriou. A skončilo to čím? A chceš to vypípať? Hej, no tak... Pobieha účtovníctvo v bordeli. Skončilo to bordel, mama? Tak jemne. Alebo bordel papa? Veľmi jemne. Veľmi jemne. S vami vyjebala sestra Ága. Ja, začalo to panenkou Máriou a skončilo to sestrou Agátou. Smejete, ale ja som kupoval sestri Agáty byt v Zlatých Moravciach. Vážne, ja som raz v novom čase čítal inzerát, nemali sme ešte tedy byt. Čítal som inzerát a že v Zlatých Moravciach dvojizbový byt. Zavolal som na to číslo a už z toho telefónneho rozhovoru mi bolo čudné, že s kým to hovorí, vieš. Už v pozadí som počul orgán, vieš. Potom, ešte bola v robote, bola v práci dokonca. Ona sa predstavila ako Agáta. Bola jak familiárna. A nakoniec z toho sa vyklúlo, že ona je sestra Agáta. Pozri, aký Mikuláš. No a kúpili sme od nej byť, no. Aha, Mikuláš ide. Je kúpiteľa na chlapi. Na predaj. Počúvaj, len sa nezamotí. A keď si stúpi na to lano a drb ho dole do doliny. Nemôžem padnúť, čo mám lano. Pozri, som naviazaný, nemôžem padnúť.
A druhý koniec je o kolegyňu tu na. Tá by sa porúčala za tebou. Čo ty nosíš? Martinka. Ty nosíš na horolezecký výstup za sebou trenky? Náhradné trenky, však nikdy nevieš, že... Kedy sa dosereš, nie?